Ako na montáž steny na náradie. Na montáž steny na náradie budete potrebovať skrutky, hmoždiny, vrtačku a skrutkovač. Pre optimálnu nosnosť steny na náradie je vhodné každý panel upevniť na 4 skrutky. V prvom kroku si ceruzkou vyznačíme miesta, kde budeme vrtať diery. Jednotlivé panely montujeme sprava doľava, aby ich bolo možné do seba prichytiť opero a drážkou. Po navrtaní dier panel priskrutkujeme a na ľavej strane pokračujeme s ďalším panelom. Po osadení všetkých panelov prichytíme jednotlivé boxy a držiaky do drážok panelov. V prípade montáže na drevo alebo OSB dosku môžete použiť iba skrutky bez nutnosti predvrtania. Celý sortiment stien na náradie a doplnkov nájdete na www.pandomu.sk.